dobre, ale keď vypiješ 2 litre vody, tak 1,50 m doštíš, hádam, nie? Počkaj, vidíš to? Šéfe, v pohode? Pohode. Nezabudli ste na čo? No, čo? Fú, myslíš, že typek je chorej? Určite, že koľko vidíš. Dámy a páni, takže čaute. Tak sme sa tu zišli zas v takej istej zostave ako naposledy. No dobré, ale nezúfajme. Nezúfajme. Čiže máme tu polievočky, 2 bullducky znova ako naposledy, len tentokrát máme 2x spicy a 3x spicy. No a potom ďalej tu máme, čo to je, tieto cuklíky. Áno, to sú Carolina Reaper Candy. Nevieme vôbec, že čo to bude, ale však taste test. Hlavné číslo programu. Hlavné číslo programu je to, k čomu sme sa naposledy nedostali. Tentokrát sa k tomu dostaneme a to je jednoznačne Carolina Reaper. Carolina Reaper, 2,5 milióna Scovillových jednotiek. No dobre, tak asi to nebudeme naťahovať. Začneme cukríkmi. Ideme na to. Vyzerajú akože pekne, sú také zelené, tak som zvedavý. Oh yes, oh yeah. Zelenkavé, fajnové cukríčky zasrané z Caroliny Reaper, prosím pekne. Vonia to nejak? Oj. Vonia to jak olej, jak diesel. Bola to nemá. Ovoňaj toto. Jaké tankovať ideš. Nie je čas strácať čas jasné, a toto bude úplný ideme chill. si s týmto a Na nech zdravie. sa páči. Na zdravie, na zdravie. Ale... Zatiaľ sa tešíš, ale Myslíš? Zatiaľ je to dosť dobré, akože... Normálne, že sladké. Také, nie mentolové, ale niečomu to chcem prirovnať. Tak to chutí jak NIM 2 soft. Nie? Trochu. No také niečo. Vnútri je asi to štiplavé. Asi áno. Zistíme o chvíľku. Poď si dať aj ty. Skúsim to rozriť teraz. A, už. Nie je to vôbec také zlé. Ako ne? Ty to už dojedz. Jasne. Som nečakal. Ale nie je to veľmi nepríjemné, je to jak keď si dáš do polievky štiplavé. Som myslel, že toto bude úplne že nič, že to si dáme ako prvé A ideme ďalej, veselo. No. Máme teda aj mlieko, ale ideálne by sme to mohli spraviť tak, že si nedáme mlieko, lebo že vraj keď... Že vraj keď si nedáme to mlieko, tak by to akože po chvíli nemalo mať taký efekt štiplavý. Mali by sme si zvyknúť na tú štiplavosť, keď si nedáme mlieko. No nič, dámy a páni, ideme na bulldog. Medzi tým... ideme na bulldog, toto nemôže byť také zle, toto nás nevyradí. Ideme robiť bulldog. Poďme robiť bulldog. Čo ako? Píše, ale tak zatiaľ povie. Zatiaľ cmúľaš, nie? No. Ja, tak ty si ešte v pohode. Tak počkaj, tak rozhrízem teraz, počkaj. No rozhlíz, no. Fuj, hnusné to je. Hnusné to je. Takýto je to pocit, Marečku. Pohode. No dobre, čiže bulldog 2x spicy sa ide robiť momentálne teraz. Ale tentokrát to už robíme správne. Áno, robíme to správne a 3x spicy spravíme najsprávnejšie. Vyzerá dobre, veľmi dobre. No dobre, no takto to vyzerať nemá, hej. Toto je tak, ako sa to má robiť, hej, teraz to ideme. A toto je 3x spicy. Necháme, nech sa robí chvíľu. To je ono, a teraz. Právny bulldog. Áno, teraz. Nechaj ma, poď už preč od toho, prosím ťa. Takto sa robí bulldog, dobre. Takto by to malo vyzerať, toto je bulldog. Buldačik krásny, zlatý. Áno, tuto je teda 2x spicy, tuto je 3x spicy. Začneme dvojkou, podľa mňa. Začneme určite dvojkou. Ja sa ponúknem. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Toto je úplná pohodička. Zás sme to dodrbali, lebo to sme mali tak spraviť, že to, čo sme dali do vody, tak to sme mali dať rovno do toho, ako sme toto spravili. Toaleťak, poď. Necháme to tak, ideme na trojku. Na trojku. Tu máš svoju porciu. Ďakujem krásne. Môžeme ísť na to? Môžeme ísť na to. Poďme na to. To vonia veľmi štiplavo. To vonia štiplavo, no. Toto bude veľký rozdiel podľa mňa. Mňam. To je aké dobré. Štípe trochu, ale nie tak veľmi, ako som čakal zatiaľ. Možno som len
si dal ešte takú lepšiu časť. Oveľa lepšie, jak tú polievku, čo sme teraz doteraz mali spravenú na hovno. Ale cítiš už aj toto, fú. Áno. Dá si trojku? Tak troječku by som ochotnal. Je to fakt, je to chutné. Je to chuťovo, je to fakt super. Čím viac ješ, tým štiplavejšie to je, lebo si pridávaš, že keby... To štiplavé podľa mňa, vieš. Štipe korenia mňa. Ale toto nie je také zlé ešte. Oveľa viac ma perí štípu, ako všetko, čo je vnútri. Ale je to dosť, no. Potím sa, jak hovado. Ale to zjeme. Toto zjeme? Zjeme. Musíme zjesť. A bez mlieka. Zatiaľ sme neotvorili mlieko. Je to dobré, ale strašne štýpery. No neviem, či to nie je horšie, keď si utreš tie pery. Podaj mi tú vodu, prosím ťa. Je to už nepríjemné. Ešte počkaj, čo bude nepríjemné. Daj ešte vodu, kameraman. Kameraman. Au! Prečo? Ale dobre teraz je pery. Pery teraz extrémne. Ja už aj vnútri. Au. Si myslel, že to bude chill, ale... Ty si v pohode? Áno? Dobre, aspoň že tak. Štípu má pery, ale podľa mňa, ak to zapiješ, tak to je ešte horšie. Možno. Fuj, ty k***ot, čo mám robiť? No, Až tak? A zmrzlina sa neráta. Ja som si nedal doteraz mlieko, ja si nedám. Daj mi vodu ešte, daj mi vodu! Tak tu je voda. Daj vodu. Nechaj tu. Voda aspoň tak psychologicky pomáha, ja som celý spotený. Nuž, verdikt zatiaľ je, že 3-krát bull, tak by som si iba tak na večeru asi nedal. Strašne to vyzerá. Tak to vyzerá, že si to dám a totálne ma tak vykočí. Jak malé prasiatko. Daj mi jedno mliečko sem rovno. tak viete čo, dajte si, že kto z vás dlhšie vydrží bez mlieka. To bude dobre. Tak to môžeme odložiť mlieko. No, akože No, pomôž do toho. Nie. Ja sa bojím hlavne toho, že to stálo euro, tyko. A že to bude najväčšia sračka štiplava p***ovina, lebo to bolo také lacné. Ale nemá to ani vôňu. Nemá, lebo to Alebo nie je už otvorené. nemám ja. No, nechali sme najväčšiu a najmenšiu. Počkaj, máš väčšiu ako ja, alebo ako sme na to? máte teda rovnaké podľa. Ale počíta sa aj voda do toho? Nie. Či aj voda? Aj voda sa počíta. Nemáme že nič piť? Bez ničoho. No. Bez vody, bez mlieka. Čo sa týka pravidiel, spravíme to tak, že si to dáme, môžeme si dať vodu, keď to budeme prehltať a potom, keď ukážeme ústa, že už nemáme, tak odtedy nemôžeme piť. Myslíš, že to bude lepšie, keď to prehltnem, že hneď? Dobre, nechcem ja nič hovoriť, ale... Kde je garzonka? Kde je garzonka? Toto je teda Carolina Reaper. Najštiplavejšia chili paprička, akú môžete dostať, takže 2,2 až 2,5 milióna Scovilleov. Naposledy, keď sme mali Ghost Pepper, to bol 1 milión. Čiže teraz ideme minimálne dvakrát tak zlé niečo jesť. Toto bez garzónky sme nechceli robiť. Nechceli. No ja sa mi nechce do toho. Ani mne sa nechce do toho. Dobre, mám prehodnuté. Kľudne to zapí. Dobre. Cítiť inak úplne rozdiel v chuti. Cítiš. No. Toto by som dal sem. Cítiš rozdiel v chuti, nie? Hej. Je to úplne iné, keď je čerstvá paprička. Začína to boleť, ale ešte zatiaľ bude to horšie oveľa. Takže nepijeme ani vodu. Aj nič. Pod jazykom to cítim. Toto nebude zábava. Karolína!
vošlo do nosa. Ja to dám asi len čo si... Toto je strašné. Kurva. To je veľmi zlé. To je strašne zlé. Daj mi nejaký oný, niečo, čo môžem vyplúvať. Špinavé p***a. Kurva. To bolí. No je sa mi trase ruka. Ja sa napiť. Napí sa. Daj si vodu. Daj si mliečko. Daj si vodu, daj si mliečko. Alebo mám si dať, nemám si dať, neviem čo mám robiť. Daj som. Bolí to. Homos, k***tina. Homos. Fuj. Už ste 5 minút bez ničoho. A viete nejako popísať tú bolesť? Nenapijeme sa, na to. Fakt. Nie, chod do p***. Musíš nájsť techniku na to. Technika je, že sa dogracam ako prasa. Aha. No, kedy končí challenge? Keď sa napíš. No dobré, teraz nebudeme piť do zajtra. Tak nikto nevyhrá. Už cítim žalúdok. Teraz taká otázka, že bolo to horšie ako Ghost Pepper? Hej. Asi bolo. Bolo to dvakrát také zlé ako Ghost Pepper, nemyslím si. Dvakrát také? Na žalúdok isto. Ja zase ten Ghost Pepper asi netrval fakt tak dlho. Ja ešte stále cítim. Na 12 minútach mám piť. Napijem sa a už mi to je jedno. 12 minút mám piť. Užij si 10 sekúnd slávy. Daj si už to je jedno. Už si vyhral, je na to. Nie. Vieš, aká dobrá je tá zmrzlina? Nechcem. Good job. Good job. Gratulujem teda. Ja by som to ukončil asi aj. Ja Nerobte to, je to najväčšia pičovina na svete a neodporúčam nikomu. Ale musím povedať, že práve sme zožrali najštiplavejšiu čili papričku na celom svete a vydržali sme 12 minút bez toho, aby sme si čokoľvek dali. Ja ešte idem. Ty ešte ideš, ja osobne 12 minút. Podľa mňa už je málo čo môže dojsť, čo nás zabije. A vy mi dajte peniaze. Na garzonku.